Tak ahoj, vítam ťa na kanáli pre prácu a zábavu. Moje meno je Janči a dnes sa spolu pozrieme na zváračku od Jessicu TIG 200P AC/DC s PFC reguláciou zo série Evo 20 pre zváranie materiálov ako oceľ, nerez, hliník. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ju otestujeme. V balení nájdeme rýchleho sprievodcu o použití, samotnú zváračku Jessic zo série Evo 20 a balíček príslušenstva. V balení nájdeme kliešte pre uzemnenie, ktoré sú plechové, ale za to celkom pevné, s medeným pásikom pre lepšie uzemnenie. Podľa hmotnosti sa zdá, že ide o medený vodič s prierezom 1x16 mm o dĺžke 3 m. Šteker pre napojenie k zváračke je použitý väčší 3550. Ďalej balíček príslušenstva, v ktorom nájdeme náhradný šteker pre napojenie k zváračke, jednu rýchlospojku, kľúč a dve svorky pre upevnenie hadičky. Horák Parker Super Grip s krkom DP26, ktorý sa dá polohovať, nie ale ohýbať, čo je podľa môjho názoru dobre. Ergonomia je na vynikajúcej úrovni, v ruke sa drží výborne, nájdeme tu tlačítko pre vysokofrekvenčné zapálenie, je tu klbík pre lepšiu manipuláciu a na prvých 80 cm je obal kožený. Je to 4-metrová verzia, ďalej je obal gumový. Pre napojenie k zváračke je tu veľký šteker 3550, rýchlospojka pre napojenie k plynu a pre ovládanie 10-pinový konektor. Sivá wolframová elektróda o priemere 2,4 mm. TIGová zváračka od Jessicu zo série Evo 20 je určená pre sieť 230 V do maximum 200 A. Dokáže sa vyrovnať s výkyvom v sieti pomocou PFC regulácie a preto je použiteľná na dlhých predĺžovacích kábloch alebo na elektrocentrále. Je určená pre zváranie metódou obalovanou elektródou a primárne pre zváranie v režime TIG striedavým a jednosmerným prúdom materiály ako oceľ, nerez, hliník. Samozrejmosťou je vysokofrekvenčné zapálenie a rôzne krivky pulzu. Je možné ju ovládať pomocou diaľkového ovládania alebo pedálu. Je pripojiteľná ku chladeniu pre horák, čo zvyšuje produktivitu práce. Predáva sa v dvoch verziách s LED displejom a priamymi voľbami pre nastavenie zváračky alebo intuitívnym LCD ovládaním. Dizajn a spracovanie celej série Evo 20 je na vynikajúcej úrovni, rovnako ergonomia je na výbornej úrovni, nájdeme tu zhora jedno pevné robustné madlo pre jednoduchší transport a displej naklonený o 45 stupňov pre lepšiu viditeľnosť z každého uhla. Na stole v mojom prípade nemá bohviakú stabilitu. Je osadená na 4 plastových nožičkách. Z obidvoch strán bočných krytov robustné prieduchy od vetrania. Vzadu nájdeme tlačítko zapnutie, vypnutie, trn pre rýchlospojku na pripojenie k plynu, konektor na pripojenie k externému chladeniu horáku, ktorý je odolný voči striekajúcej vode, veľký prieduch od vetrania, sieťový kábel na 230 V s dĺžkou vodiča 250 cm, kvalitnou gumovou izoláciou a prierezom vodiča 3x2,5 mm. Z čelnej strany LED displej, ktorý je naklonený o 45 stupňov, čo zlepšuje viditeľnosť obsluhy z každého uhla. Niekoľko mikrospínačov s priamymi voľbami pre rýchle nastavenie zváracích metód. Jeden kóder s možnosťou potvrdenia, prieduch od vetrania. Bluetooth pre párovanie s diaľkovým ovládaním alebo pedálom.
konektor s polaritou plus pre kliešte držania elektródy, rýchlospojka pre napojenie k plynu, konektor pre kliešte uzemnenia a konektor pre ovládanie TIG-ového horáku. Štítok s bezpečnostnými upozorneniami a rizikách, ktoré vznikajú počas zvárania. Štítok o zaťažení, na ktorom výrobca uvádza pre obalovanú elektródu zapaľovanie na prázdno 65 V. Znamená to, že by elektródy mala zapaľovať výborne. Pri režime TIG pracovný cyklus na 200 A 25% a nepretržité používanie na 100 A. Software pre ovládanie zváracích metód nabieha veľmi rýchle, do pár sekúnd. Na začiatku zváračka vykoná test chladenia, ktoré má hlučnosť niekde okolo 70 dB. Prúdenie vzduchu chladenia je pozoruhodných až 9 metrov za sekundu. Jej celková hmotnosť aj so sieťovým káblom je kompaktných 12 100 gramov. Prostredie, v ktorom sa zváračka nastavuje, je veľmi jednoduché, prehľadné vďaka priamym voľbám na tlačítkach, ktoré sú zároveň ihneď viditeľné na rôznych piktogramoch na LED displeji. Aktuálne navolená funkcia obalovaná elektróda, kde máme nastaviteľných 10 A ako minimum. Kóder reaguje veľmi pekne po jednotkách, ale aj rýchlo, maximum 160 A. Po navolení metódy zváračka automaticky zapne funkciu VRD, ktorá znižuje napätie na kliešťach, ak sa so zváračkou nezvára, konfiguráciu Hot Start a Arc Force. Funkčné tlačítko pre zmenu metódy, TIG pre zváranie hliníku, TIG pre zváranie oceľ nerest, teda DC, a TIG v mixe, kde máme všetky pokročilé funkcie, ako napríklad Lift TIG, vysokofrekvenčné zapálenie, komfortné funkcie pre horák, dvojtakt, štvortakt s ovládaním a samozrejme bodovanie. Sinusoida pre zmenu polarity plus a mínus medzi kliešťami uzemnenia a horákom do hrany, do trojuholníku a pekne vo vlnke. Taktiež funkcia pre puls. Kóderom sa dajú nastaviť všetky pokročilé funkcie pre ovládanie TIG AC a DC, teda čistenie, predfúk, štartovací prúd, čas nabehnutia na maximálny prúd a samozrejme ukončovanie. Po aktivácii pulzu bude v krivke dostupný aj puls.
Elektróda o priemere 2 mm na 60 A zapálila oblúk veľmi pekne a bol stabilný po celej dĺžke zvaru. Rovnako aj elektróda o priemere 2,5 mm pri nastavení 77 A zapálila oblúk veľmi pekne a bol stabilný po celej dĺžke zvaru. Rovnako aj elektróda o priemere 3,2 mm pri nastavení 130 A zapálila oblúk veľmi pekne a bol stabilný po celej dĺžke zvaru. Pri nastavení maximum 160 A zapálila aj elektródu o priemere 4 mm. Tu bolo jemné zhasínanie, ale oblúk dokázala udržať po celej dĺžke zvaru a na kliešťovom ampermetri si mohol sledovať aj 170 A. Tak a máme tu záver recenzie na Tigovku od Jessicu, ktoré dizajn a spracovanie je na vynikajúcej úrovni, nie je tomu čo vytknúť. Ergonómia, viditeľnosť LED displeja, veľký palec hore za ovládanie, priame voľby, viditeľné priamo na LED displeji. Nie je nutné sa preklikávať v menu, sú tu priame tlačítka, na ktorých si hneď rýchlo naťukáš svoju funkciu a na krivke pomocou kodera veľmi rýchlo doradíš celý proces zvárania. Určite môžem pochváliť za ďalšie možnosti do vybavenia, či už vo vodné chladenie alebo pomocou Bluetooth diaľkové ovládanie a taktiež pre TIG vynikajúci bezdrôtový pedál. Tieto funkcie pripojenia ďalšieho príslušenstva si pozrieme v ďalšom videu. No a čo sa týka samotného zvárania, zváračka zvára podľa môjho názoru výborne a mohol si vidieť moje výsledky zvárania. Som amatér, ak by tú zváračku chytil do ruky profík, dokázal by s nej vyťahnuť o mnoho krajšie výsledky zvárania. Ja dúfam, že sa ti dnešné video páčilo, ak áno, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!